Nazdyš, tu je Medfighter a ja vás vítam pri novom videu. V dnešnom videu si pripravíme silvestrovskú chuťovku miniburgere a čo budeme na to potrebovať: hladkú špaldovú múku, kuracie prsia, grilovacie korenie na kura, olivový olej, čierne a zelené olivy, ľadový šalát, rajčiny, 3 strúčiky cesnaku, majonézu, kremskú horčicu, med, 2 vajíčka, droždie, maslo a nakoniec tvrdý syr, šunku a plátkový syr. Ako prvé si pripravíme cesto na minižemle. Z droždia dáme približne 20 g, čiže to je asi polovica, cukor a 300 ml teplej vody. Kvások bude hotový, keď sa na vrchu začnú tvoriť bublinky. Do múky pridáme kvások, jedno vajíčko, štipku soli a jednu odmerku neochuteného proteínu. Teraz všetko premiešame a necháme kysnúť približne 20 minút. Vykysnuté cesto si rozvalkáme na približne hrúbku 1 cm a povykrajujeme malé kolieska. Potrieme rozšľahaným vajíčkom a necháme na plechu ešte kysnúť. Môžeme posypať rastcov alebo sezamom. Mini žemličky vložíme do rúry, ktorá bude vyhriatá na 180 stupňov a na približne 25 minút. Mini žemličky máme upečené. Keď vychladnú, nakrojíme ich do 3/4 a naplníme. Na ich plnenie použijeme 2 varianty. Prvý variant bude pozostávať z kombinácie horčice, ľadového šalátu, kuracieho stejku a paradajky. Na druhé použijeme kombináciu cesnakovej nátierky, šunky, syra a olív. Prejdeme k prvému variantu. Kuracie prsia sme si naklepali a narežeme ich asi na takéto kúsky a ochutíme ich grilovacím korením a olivovým olejom. Keď máme kuracie mäso hotové, prejdeme k horčicovej nátierke.
Keď máme všetko pripravené, prejdeme k plneniu. Teraz si pripravíme druhý variant s cesnakovou nátierkou. Prejdeme k degustácii a ešte chcem povedať, že túto chuťovku si môžete pripraviť nielen na Silvestra, ale aj na nejakú party či nejakú inú udalosť. Takže môžeme začať týmto. Je to výborné. Dáme si ešte túto druhú. Takže je to výborné. Odporúčam to každému z vás. Dobrú chuť. Lúči sa s vami Medfighter a nazdyš.